predstavenie a tanečnú zábavu. Taktiež výstroj a výzbroj požiarnikov v tejto dobe bola skromná. Ako napríklad uvediem, ak chceli členovia hasičského zboru mať svoje vlastné uniformy, museli si dať ich ušiť na vlastné náklady zo železničiarských uniformiem. Boli to hlavné roky pred prvou svetovou vojnou a medzi vojnami. To je potrebné oceniť veľmi záslužnú prácu členov hasičského zboru, a to najmä týchto: bratov Kováčikovcov, Ignáca Frličku, Karola Ondríka, Jozefa Duchoňa, Jána Fantu, Jozefa Frličku, Jozefa Orsága, Jána Duchoňa, Jána Hrabovského, Františka Frličku, Jána Jakubiaka, Jozefa Ferenčíka, Jána Hanku, Jána Mencla, Jozefa Ferenčíka, Jozefa Stašku, Ondreja Stašku, Mateja Ferenčíka, Jána Uleja, Jána Bielika, Jozefa Ďurkoviča, Jozefa Baloga, Vladimíra Ondríka, Karola Ondríka, Miloslava Mažáriho, Ľudovita Hlavňu, Jána Hanzla, Stanislava Pekára, Jána Keráčika, Jozefa Gajdoša, Emila Fekeča a mnohých ďalších nemenovaných. Mnohí z týchto poctivých členov hasičského zboru už sú dnes medzi nami. Za ich statočnú prácu, ktorú odviedli pri budovaní našej organizácie, patrí im uznanie a poďakovanie. Povojnové roky priniesli pre našu požiarnickú organizáciu ďalšie zlepšenie výzbroja a výstroja požiarnikov. V roku 1946 bola zakúpená motorová požiarna striekačka PS-8. V tomto roku a období sa činnosť našej organizácie ďalej aktivizovala. V roku 1959 bola pôvodná strážnica prestavaná na požiarnu zbrojnicu, kultúrny dom a kanceláriu Miestneho národného výboru. Začiatkom 60. rokov pracovalo v našej organizácii viacero aktívnych členov požiarnikov, ktorí si zaslúžia uznanie. Spomenieme len niektorých: Fajber Ján, William Cíger, Libor Fekeč, Jozef Gulas, Dušan Ulej, Vladimír Ondrík, Stanislav Ondrík, Vrábel Vendelin, Arvovský Milan, Povrazník Cyril a ďalší. Počas tohoto obdobia a ďalších rokov zúčastnilo sa naše družstvo požiarníkov súťaží, ktorých postupne získavalo 3., 2. a 1. výkonnostnú triedu. Pri tejto slávnostnej príležitosti treba pripomenúť hlavnú činnosť nášho požiarneho zboru pri zasahovaní a likvidácii požiarov. Nakoľko týchto zásahov bolo viac za tie roky, spomeniem aspoň jeden veľmi úspešný, a to hasenie stovu IRD, ktorý sa z väčšej časti zachránil. Taktiež je dôležité spomenúť činnosť požiarneho zboru pri preventívnych prehliadkách našej obci, kultúrnej činnosti, ktorá sa vykonáva po výchove našich mladých požiarníkov. V súčasnej dobe má naša základná organizácia vo výzbroji 2 požiarne striekačky, PS8, PS12 a 1 mikrobus. Vývoj základnej organizácie v tomto období pracuje v následovom zložení: predseda Stanislav Ondrík, veliteľ Ján Vrábel, tajomník Ján Ulej, pokladník Dušan Ulej, strojník Jan Mažári, preventista Jan Janošík, predseda revíznej komisie Anton Štefunda. Tomuto výboru základnej organizácie, ktorý vynaložil veľké úsilie pri zaisťovaní oslavostoročného výročia založenia požiarneho zboru, za veľmi dobrej spolupráce obecného úradu a ostatných požiarníkov patrí poďakovanie a úcta. Vážení prítomní, záverom môjho príhovoru dovoľte mi, aby som v mene obecného úradu v Socovciach a všetkých našich občanov zablahoželal našej základnej organizácii
tému výročiu jej založenia a popriali čo najviac úspechov pri príprave a reprezentácii našej obce a čo najmenej požiarnych zásahov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem starostovi obce za slávnostný príhovor. A teraz nasleduje akt odovzdania zástavy, ktorý vykoná pán inžinier Fajber ako starosta obce. Vážený pán predseda základnej organizácie, príjmi túto zástavu na znak storočného výročia oslav založenia nášho dobrovoľného požiarneho zboru v našej obci. Aby vám táto zástava slúžila pri takýchto oslavách naďalej, aby si ďalšia generácia pamätala takisto, ako u nás pracoval dobrovoľný požiarny zbor v tejto obci. Nech sa páči prevezniť túto zástavu. Ďakujem predsedovi alebo starostovi obecného zastupiteľstva. Myslím, tá zástava, že ozaj nám bude symbolom nám všetkým občanom. Vieme, že stará zástava, ktorá bola spravená pred 100 rokmi, naši starí otcovia, dedovia a tak ďalej, si mali dosť, by som povedal, väčšie problémy, ako sme mali my. Túto zástavu sa budeme všetci svorne starať, takisto budeme udržiavať, aby bola ozaj symbolom nám všetkým a našim potomkom, či vnukom, pravnukom a tak ďalej. Ďakujem. Hostia, vážení občania, sú obdobia, keď jednotlivec, rodina i spoločnosť si pripomínajú roky svojho života. Takéto obdobie poznačené storočnou existenciou a prácou minulých i súčasnej generácie pripomínate si i vy, požiarníci a občania obce Socovce. Tejto dobrovoľnej záslušnej práce, ktorá pred 100 rokmi sklíčila zo zasiatého semena niekoľkých obetavých a zanietených občanov vašej obce, aby postupne bola ich práca odovzdávaná z generácie na generáciu. Od svojho vzniku dobrovoľného hasičstva kráčali rady obetavcov, aby svojou prácou naplňovali heslo blížnemu na pomoc, Bohu ku sláve. Zhromaždili ste sa dnes vy, súčasná generácia dobrovoľných požiarníkov spolu s občanmi, aby v spomienke každého z vás sa premietali obrazy postáv vám blízkych, ktorí v hasičskej uniforme boli v obetavosti príkladom a vzorom pre súčasnosť. Ani vašu obec, vychádzajúc zo záznamov z minulosti, neobvyšli zhubné požiare. Podiel na škodách nimi spôsobených v tomto dobrom ovplyvňovali v minulosti naši predchodcovia hasiči. Dnes v modernej a technickej vyspelej spoločnosti vystupujú otázky boja proti požiarom do popredia ešte viac. Povinný v každú chvíľu byť pripravený preukázať potrebný stupeň odbornosti na úspešnej likvidácii nielen požiarov, ale aj iných havárií, aby sme sa pričinili o čo najmenšie škody na majetku a ľudských životoch.
O to vás všetkých dobrovoľných požiarníkov úprimne prosím. Vážení prítomní, za 100 rokov tak, ako sa zmenila štruktúra dobrovoľnej požiarnej ochrany obce, menila sa i vaša obec. Vyrástli nové obytné objekty, moderný život sprevádza každodenný život vás, občanov. Ak vás na jednej strane nabádam k ochrane osobného majetku, na druhej strane vás prosím, aby ste vždy mali na pamäti čestnú a humánnu prácu, vykonávanú vašimi požiarníkmi, pretože len spoločné a vzájomné pochopenie sa môže vám priniesť ochranu vašich majetkov. Dovoľte mi, aby som vám v mene orgánov dobrovoľnej požiarnej ochrany okresu i v mene svojom vyslovil spoločné poďakovanie za doterajšiu prácu požiarníkov. Na návrh výboru vašej základnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany udeľuje predsedníctvo okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Martin viacerým členom a funkcionárom diplomy a medaile ako výraz ocenenia ich práce. Ich udeleniu im všetkým pri tejto slávnostnej príležitosti úprimne blahoželám a ďakujem za vynaložené úsilie a prácu v požiarnej ochrane. Dovoľte mi záverom poďakovať všetkým požiarníkom vašej obce za prácu a súčasne zaželať ďalší rozvoj vašej obce, avšak bez hubných požiarov. Želám vám vzájomné pochopenie medzi vedením vašej obce, požiarníkmi a všetkými občanmi. Ďakujem za pozornosť. Ďalej za dlhoročnú aktívnu prácu v požiarnej ochrane boli na návrh základnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany udelené nasledovné zväzové vyznamenania. Medaila za zásluhu bola udelená nasledovným pánom: inžinierovi Jánovi Fajberovi a pánovi Stanislavovi Ondríkovi. Žiadam menovaných, aby vystúpili k prevzatiu na tribúnu. Zároveň žiadam pánov Milana Zajesenského, okresného veliteľa, a pána Pavla Štancela, tajomníka okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany, aby odovzdali menované vyznamenania. Vážení požiarníci, tak ako som po svojom príhovore uviedol, na základe návrhu výboru vašej základnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany v Sosovciach a na základe doporučenia predsedníctva okresného výboru našej dobrovoľnej požiarnej organizácie v Martine udelilo predsedníctvo ústredného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky medailu za zásluhy vašim dvom členom za ich dlhoročnú, obetavú a aktívnu prácu. Dovoľte, aby som im pri tejto príležitosti v mene predsedníctva okresného výboru, ako ich mene vás všetkých, poďakoval za ich dlhoročnú, obetavú prácu požiarnej ochrany a do ďalších rokov zaželal im v prvom rade pevné zdravie, veľa osobných a našich požiarnických úspechov. Blahoželám. Presadzovali jednak u nás v obci a jednak pomáhali okresnému výboru požiarnej ochrany ako funkcionári tejto zložky. Ďakujem okresnému výboru ešte raz. Ďalej budeme pokračovať
Medailu za príkladnú prácu obdržia páni Jan Ulej, Anton Kvašnovský, Jan Hraber, Dušan Ulej starší, Anton Štefunda, Jan Janošík, Jozef Gajdoš. Zároveň okresný výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany v Marcine udelil túto medailu aj základnej organizácie Zväzu požiarnej ochrany v Socovciach. Žiadam menovaných, aby vystúpili k prevzatiu. Žiadam pána Milana Zajasenského a pána Pavla Štancla, aby odovzdali vyznamenania. Vážení požiarníci, milí hostia, do predsedníctva okresného výboru Zväzu požiarnej ochrany v Martine poďakoval sa za ich dlhoročnú obetavú prácu na poli požiarnej ochrany. Dobre, blahoželám a ďakujem vám za vykonanú prácu. Zdravia vám prajem v ďalších rokoch života. Blahoželám a ďakujem za vykonanú prácu. Našich zoberený aj ako koľko máte rokov, čo zistite? 77. Veľa zdravia. Ešte len príde. Veľa zdravia. Paľko, za organizáciu. Potom. Predsedníctvo okresného výboru udelilo pri príležitosti z tého výročia založenia dobrovoľnej požiarnej ochrany medailu za príkladnú prácu i vašej základnej organizácii Ideme tam. Organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany v Socovciach za doteraz vykonanú prácu a do ďalšej práce na poli požiarnej ochrany zaželal vám všetkým hodne zdravia, veľa úspechov, aby sa nám práca darila aspoň tak, ako doposiaľ. Ešte raz srdečne vám ďakujem. Srdečne ďakujem, sa páči. Ochrany za dlhoročnú príkladnú prácu požiarnej ochrane obdržia páni Jozef Ibza, Jaroslav Prikryl, Miroslav Mažárik, Jozef Ďurkovič starší, Ľudovít Hlavňa, Libor Fekeč, Ján Keráčik, Vladimír Ondrej starší, Jozef Orsák, Juraj Orsák, opravujem, prepačte, Juraj Orsák, Cyril Bocik, Cyril Povrazník, Anton Kvašnovský, Anton Štefunda,
Vendeli Vrábel, Jan Siger, Jan Bieli starší. Žiadam menovaných, aby vystúpili na tribúnu. Žiadam pána... Vážení požiadajúci, milí hostia, dovolte mi, aby som takisto mene predsedníctva okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Martine zablahoželal menovaným udeleniu Pán Ďurkovič Jozef, nech sa páči. Starší. Nielen tam ten obrazek napisovanie. Pozri sa, jak trápi, to je No, to je dobrý Pán sused. Bocik, tiež prosím váš diplom. To je dobrý sused. Dobrý sused. Boli požiarnej ochrany v Socovciach, udeľuje čestné uznanie za dlhoročnú obetavú prácu v požiarnej ochrane týmto požiarníkom. Pán Milan Ondrík, Jozef Štancel mladší, Marian Ulej, Dušan Ulej mladší, Bielik Milan, Peter Štefunda, Jan Brisoza mladší, Roman Vízik, obdržia čestné uznania pán Jozef Krupec, Jozef Krasničan, Jozef Mencer. Žiadam menovaných, aby vystúpili. Mladí športovci, ako si ťažko sa vám dvíha. No vidíte, aj je to. Tu si stane, mám hotovo. Neber do tej kamery. Vyzapojeď. Náhodou bude. No. Ja predvojnou časím, nie? Ukáž. Pol litra. Za čo? Som nič nedostal ešte. Tam si hore, čo? Zas. Ten klub budú ľudia. Mamka sa smiena. Šanuj, dávaj každému druhému, aby aj nevyšlo. Potom mám som traktor, ja. Ale nie dlho. Iba vrch, potom neber. A mne nevidie. Gratulujem. Som ti povedal, dávajte každému druhému, aby aj nevyšlo. Vy nemáte papier. No. Gratulujem a díky za spoluprácu. Drž sa, do 12. noci. Ja som ešte ani šnape niekde, vlastne niekde. No dobre. Gratulujem ešte. Kde máš zlatú varešku? Tam je, ale mi prihori. Čo, vareška prihori? No, bude tak.
Ja jem aj pečeriaky. Ďalším bodom máme medaily za vernosť 10 rokov. Tu chcem upozorniť, že tí páni požiadnici, ktorí sú 10 rokov až po 19, obdržia stužku aj medailu a tí, čo 20, 30, 40, 50 a tak ďalej, len tú stuhu. Takže, aby niekto nebol urazený, že dostal tak a tak ďalej. Takže tých 10 rokov dostane, za 10 rokov obdržia požiadne ochrane pán Jan Grieger, Jan Brisuza mladší, Ladislav Brisuza, Jan Lubka mladší, Milan Mažári, Vladimír Ondrík mladší, Jozef Orsák. Žiadam menovaných, aby vystúpili. Stužku za vernosť a 20 rokov členstva v požiarnej ochrane obdržia nasledovní pánovia: Jan Hubka starší, František Štefunda, Vrabel Vendelín. Stužku za vernosť a 30 rokov členstva v požiarnej ochrane obdržia páni Emil Mareta a Jozef Gulas mladší. Stužku za vernosť a 40 rokov členstva v požiarnej ochrane obdržia páni Jan Keráčik, Vladimír Ondrík starší, Stanislav Ondrík. Žiadam pánov inžiniera Fajbera a veliteľa pána Vrabľa, aby odovzdali stužky menovaným. Prosím menovaných, aby vystúpili. Ešte raz. Jan Hubka starší, František Štefunda, Vrabel Vendelín, Emil Mareta, Jozef Gulas starší, Jan Keráčik, Vladimír Ondrík starší, Stanislav Ondrík. Jem to zapytnúť. Ja tebe minul sa. Ešte asi nemusel hasiť, aby nehorelo, čo? Začať pozabávať chodík ako počať. Dobre, aby si ešte videli. Členstva v požiarnej ochrane obdrží pán Orsák Juraj. Stužku za vernosť 60 rokov členstva v požiarnej ochrane obdržia
páni Jan Bielik, Cyril Bócik, Jozef Ďurkovič starší, Ľudovít Hlavňa. Ďalší požiarníci, ktorí neboli menovaní, boli ocenení na minulej výročnej členskej schôdzi. Preto prepáčte, že ste vtedy dostali teda také slávnostnejšie, ale obdržané máte, viete, ktorých máte, ktorí ste dostali, takže aby ste sa nehnevali. Menovaných žiadam, ktorí boli prečítaní, aby vystúpili. Ešte raz prečítať. Pán Orsák Juraj, Juraj Orsák, Jan Bielik, Cyril Bócik, Jozef Ďurkovič starší, Ľudovít Hlavňa. Pán Hlavňa, vydržte medzi nami, aby si požiaľ sme sa už v neskôršej dobe nedožili, hej. Všetko najlepšie, to vám dcera pripne. Ešte veľa zdravia, pán Hlavňa. Všetko o jeden rok, je to troška včasšie, z príležitosti toho, že máme tú oslavu, inak je to 59 rokov, aby sme o tom vedeli, hej, že sme nezabudli na to počítanie, ale asi ten spôsob, hej. Gratulujem. Ďurko, 50 rokov, mal si Vani prebrať, no, tak je to teraz, tak je to 50 jednotka, tak gratulujem. Ďakujem. Pán Bielik, pán Bielik. Janko môj. Pán Bielik, gratulujem vám, nech sa páči. No, ináč je to 61 rokov. Hej, no. Mali ste Vani prebrať, lebo nie ste tak. Ďakujem, zdravia. Vám gratulujem a ďakujem. No nie, však. Počkaj, ešte ide Vojko Ďurkovič. Stanko. Janek, si nás Pán Ďurkovič, nedávajte sa, ešte raz som vás troška vyťahol, takú spomienočku za tých 60 rokov požiarnej ochrany. Pán Ďurkovič, ako? Pôsobíš tu. Ale dobre. Všetko najlepšie. Dobre, keby boli a ešte druhé mnoho nohy. zdravia, mnoho zdravia. Ďakujem pekne. No, také 18 ročné prehody, čo? Ďakujem pekne. Najskôr vítam a potom práve len zdravia. Môžem vám ďakujem, prajeme hodný zdravia do vašich rokov. Ďakujem pekne. Gratulujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja vám gratulujem pre novo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ale no. Tu Jozef, počkaj, Jozef, tento Miloš išiel pre stoličku. No ako ja, keby boli druhé nohy, keby boli druhé nohy. Našej základnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany všetkým vyznamenaným blahoželám a prajem mnoho úspechov a pevné zdravie v ďalšom živote. Teraz by som žiadal našich spevákov, aby nám spríjemnili túto našu slávnosť pesničkami. Ďakujem. Poďte mikrofónu. Šterka.
Ďakujem Slovákom. Inakšie pripravení sme mali troška zlhší program, ale z dôvodu takého menšieho úrazu ďalšia skupina nemôže ako pokračovať. Ale inakšie ďakujem pekne. A teraz všetkých vás pozývam do slávnostného sprievodu obcov. Po slávnostnom sprievode bude nasledovať akt zabíjania klincov v kultúrnom dome. A zároveň vás pozývam na ľudovú veselicu, ktorá bude v priestore za kultúrnym domom. Verím, že pri tejto spoločnej zábave, chutnom guláši, družnej besede a posedení naberieme nových síl do ďalšej práce a ďalších dní. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Budeme aspoň odhľad. Čo?
Áno, všímaj. Tady to psúťahli ráno ten kľúč. Hej, tu čajočky si zavolaj. Vítaj. Gratulujem. A ja. No, takto, ako ideme? Ondrík. Ale nie, no týchto čo zborí. Zborí, tak koho máme? To si budete sami písať adresu presne zboru, lebo budeme tak poďakovať jednovať, aby sme mali v kronike zapísané. Moškovec, takto, Počkajte, aby sme mali čo ste dobrovoľne požiadali, ja neviem, Páčko, Vlasta, Padaní, Mošovce, Moškovec. Daj mi tej. Či ma najprv to žrať, smakuješ rád. Marko Rilke. Mošovce sú se.
Mošovce. Dobre. No, klinec kladivo je tam, ďalší. Tak, áno, do okrúhle pekne. 6 ich je na obvode. Je to sranda zabiť, ako sa dívam, ale ten stolár starý, ten by to mal vedieť. Tak prajem zboru Sosovskému, aby sa im darilo, aby požiarníci rozkvetali a láska tejto našej činnosti, ktorá dosiahla 100 rokov, je krásna a preto neochabujte a držte ten prápor ako vlastný. Ešte raz vám všetko najlepšie prajem menom požiarníkov. Ďakujem.